Naposledy. Štvorici aspoň priletia, ukážu sa. Je prirodzeným vývojom v procese modernizácie ozbrojených síl Slovenskej republiky. Končí sa éra sovietských lietadiel vo výzbroji vzdušných síl Slovenskej republiky. Piloti na lietadlách MiG-29 nalietali celkom 20 246 letových hodín a bolo vycvičených 52 pilotov. Prezentovali ozbrojené sily Slovenskej republiky na mnohých podujatiach a boli súčasťou rôznych vojenských cvičení doma i v zahraničí, ale aj kultúrnych podujatí či oslav. Za zmienku snáď stojí prelet počas vojenskej prehliadky k 75. výročiu SMP Banskej Bystrici alebo tiež celonárodné pripomenutie si z tého výročia úmrtia generála Milana Rastislava Štefánika. Armáda dostane nové F-16 Fighting Falcon Block 70 roku 2023. A 98 získal na ERT2 show vo Farmorov Superwings ocenenie za najlepší display. Fantázia. Jedným dýchom doplňame ďalšie meno nášho kolegu a kamaráta, ktorý s nami stával aj na tomto komentátorskom stanovište. Veľmi ho pozdravujeme, máme ho veľmi radi. A takisto bol pilotom MiG-29 Janko Šušáni alias Šušo, ktorý nám dokázal priniesť informácie špeciálne naozaj z kokpitu takéhoto lietadla, aké sú neoceniteľné. A povedzme si pravdu, je to práca, ktorú na Slovensku robilo tak málo. Slovenskí piloti už v tejto chvíli vlastne sú inside a jednoducho už sú na americkej základni a riešia svoje výcvikové hodiny. A jedným slovom snad dodám, že aj tu medzi vami, vážení návštevníci, medzi mladými ľuďmi sú možno budúci piloti, nemôžu to byť piloti stíhači. Stačí vrtuľové lietadlo, je to krása, lietanie je nádhera. A najmä keď ja dodám takým jedným dýchom, že tam vo vzduchu v určitých výškach už nie je ani signál mobilného telefónu, na ktorý sme viacerí viazaní a všetky problémy a starosti zostávajú na zemi. Pri lietaní sa musíte plne sústrediť, pretože fyzika, aerodynamika už všetko platí pre každého. Takže myslieť si, že urobím výcvik a potom si budem lietať ako chcem, takto veci proste nefungujú. Prešiel som si týmto krokom aj ja. Nemožno
to rozhodne uprieť niekoľko vecí. Nádhernú, naozaj prekrásnu siluetu, úžasnú konštrukciu, naozaj obrovskú nadčasovosť a samozrejme aj fantastický výkon v čase ich najväčšej slávy alebo v čase naozaj dosiahnutia nejakého operačného zenitu. Ešte sa jednou informáciou vráťme k F-16 CD Block 70. Momentálne 16 pilotov zo Slovenska sa školí T6 a T38, čiže prvých 4 už máme vycvičených na tej americkej základni. Tým základným výcvikom samozrejme budú pokračovať ďalej. Prvých 7 stíhačiek má priletieť na Slovensko do konca roka 2023. Celkovo ich máme mať 14. F-16 to vyzerá, že to bude asi sviač, páni, že? Vyzerá to tak? Áno, aj preto sme práve dnes tu, pretože Sviač sa prerába, bude pripravený práve na to obslužiť F-16 odpovedajúcim spôsobom. Krásne priletenie. Migol 29. Pravda je taká, že na týchto lietadlách veľa ľudí, veľa hodín pracovalo, aby sme toto mohli vidieť. Áno, naozaj všetka česť za to a veľká vďaka za to. Je to jasné, že to bola chvíľa, ktorá bola neodvratná, keď Slovensko vstúpilo do NATO a vedeli sme, že tá chvíľa príde. Možno, že sme nečakali, že to príde tak neskoro, alebo na druhej strane tak skoro. Ale jednoducho takto to je. Dnes uzemníme MiG-29 slovenskej armády. A tým pádom, že vidíte, kde sú pripravení požiarníci, tak MiG-29 bude rolovať po rolovacej dráhe. Uvidíme, ktorým smerom prístane, ale fúka nám zo severu. Uvidíme. Takže budete mať jedinečnú a poslednú možnosť si zblízka prehliadnúť alebo odfotiť MiG-29 tu na Siafe 2025 letisko Malacký, Kuchyňa. Finále pristávacie svetla rozsvietené a je to skutočne posledná šanca na Aerodynamické Král je mŕtvý. Nech žije král.